Najúspešnejších a najrychlejších jazdcov práve
Láš to, láš to. Tam je další fiasko, aby... Tyhle čakáme na Royal Israel, čakáme na NHK. Takže poďme menovite neveselý Borák Kovášek. Kdyby chvíľa za zemot, byla taká jedna. Ale jsem na dekval. Thank you.
rozhlasové štartové číslo 6, tentokrát stíhá. Štartovné číslo 369, tak ako generácie staršie a navyše váhový rozdiel. Takže pomalú chvíľu Miloš Meška 3, štartovné číslo 256. Miloš Meška. Thank you.